Takže vítajte u mojho prvého let's play videa. Dneska si ukážeme, ako prežijeme prvý deň na Minecrafte. Takže ja som si nastavil, nech sa mi tu ukáže bonusová čestka. Takže si vezmeme všetko, čo bolo v nej. No vy si to jasné, že nemusíte zapínať bonusovú čestku, ale môžete. Takže je to na vás. No a ja kúkal som trocha, som sa poobzeral už dookola a vidím, že ten ostrov, to je vlastne malý ostrov, na ktorom je les. Takže ja už to drevo vlastne som mal nejaké v tej bonusovej česke, takže ja si spravím hneď kamennú sekeru. Toto môžem vyhodiť, lebo ja nemám rád drevené nástroje. Jasné, že vy si to môžete nechať, ale ja nie. Takže ideme si nakotať nejaké to drievko. Myslím si, že v začiatku by stačilo nejako 32. Nejako pol staku, tak. Lebo vlastne drevo budete používať po celú v Minecrafte. Takže som zvedavý. Som zvedavý. Ani neviem na čo. A nie, som zvedavý, že ako prežijeme tento prvý deň. No, mne to pôjde rýchlejšie to kúdanie, pretože ja som si to niečo si nastavil, takže mi aj čas uplynul trocha. Preto som si vlastne nastavil aj tú bonusovú čestku. Pretože keby to hram úplne bez ničoho, na začiatku, tak keby som nakúdal to drevo, tak už by som mal moc. Takže no, to by stačilo. Si toto jednu no, to bolo lak. Chcem ešte trocha načítať mapa. Ja to celé spravodlivujem za tie lagy. Potom v komentoch prosím vás mi napíšte, čo sa vám nelúbi, alebo niečo také. Prosím vás, nepíšte do komentárov nejaké vulgarizmy alebo čo si také, pretože to není pekné. Proste napíšte tam, dajte dislike, napíšte tam, čo sa vám nelúbi alebo čo si také, ale nedávate tam nejaké vulgarizmy alebo čo si také. Vám by sa to tiež určite nepáčilo, kebyže natočíte video a niekto vám tam začne písať vulgarizmy alebo čo si také. Takže dajte dislike, napíšte, čo sa vám nelúbilo, čo mám zlepšiť v ďalšom videu. Určite budete písať, že kvalitu videa, pretože to mám strašne malé. Mám na to dôvod, pretože mám to na notebooku, teda natáčam na notebooku. No a notebook mi to nejako nechcel stíhať. Strašne to lagovalo. Takže som sa rozhodol, že dám o troška menšie, o polovicu. Ja viem, že tá kvalita není o nič lepšia, vlastne nebudete mi vidieť do inventára ani nič. Myslím, že som si istý, ak sa mýlim, tak ma opravte. No a Marko, to by už aj stačilo. No dobre, to nám stačí. Takže ideme si spraviť nejaké miestečko si ideme nájsť. Najlepšie by bola, áno, presne tak. Najlepšie by bola nejaká menšia jaskyňa. Toto je zavalené. Aha, našli sme uhlie, takže to je super. To je na začiatok veľmi, ale veľmi super. Takže hneď prvý deň by bolo najlepšie, keď nájdete vy nejaké uhlie, alebo budem hovoriť v slovenčine teda. Pretože by sme si mali osvetliť ten domček, pretože príšery, čo vychádzajú v noci, nemajú moc radi svetlo. Takže sa tam nespawnujú a máte väčšiu šancu, že prežijete. Ale občas sa stane, že sa to nejako bugne alebo čo tak a preto sa vám spawne aj na to svetlo a to je malá pravdepodobnosť. Takže ja si to vždy osvetlím pre istotu. No ďalšie, čo by sme si mali spraviť, je to, že si spravíme nejaký meč, ako ste videli, ako som ho spravil. Dáme tu stick, teda palicu, ktorú si vykraftíme nasledovne. Tak, to môžeme rovno. A meč si vlastne dáme kameň a ten stick. Takže to vlastne teraz ničíme crafting table, ktorý budeme používať po celú. Je to vlastne, myslím si, že najdôležitejšia časť. No,
cez noc vlastne sliepky vám znašajú vajíčka, ktoré si môžete pozbierať a potom vlastne si môžete povytvárať nejaké tie torty alebo čo si tak. Ja si zabijem prasiatko. Môžem ich tu zabiť tak, aby vlastne mi tu zostali vždy dve prasiatka. Dve prasiatka mi zostali, ešte môžem savenúť dve krávy. Teba nesemiem, ti sa na mňa pozeráš. Vlastne z kráv vypadajú dve veži. Najprv koža a surové stejky. Čo? Kde je tá ďalšia kráva? To je jedno. Takže... máme tu ďalšiu. Je ich tu dosť, takže môžeme ešte pozabíjať. Fú. Ak som chytil, ospravedlňujem sa. No a... Mne sa zdá, že sa stmieva. Ja tu mám radšej na najmenšie tú vzdialenosť, pretože nechcem, aby mi to tu lagovalo. No. Našiel som si nejakú jaskyňu. Teda, dúfam. Áno. Či? Alebo asi aj... Bože, aj s pieskom hnusím. To už sme vlastne asi na tej pušti, čo tam bola. Nie. Takže tu nič nie je. Kroče si môžeme naťažiť je pieskovec. Ja vlastne budem väčšinu stavbu robiť z pieskovcov, pretože mne sa pieskovec strašne páči. A ešte pri kombinácii vlastne z... Au, zavalilo ma. No už sa nás... Tu sa nám... No za chvíľku sa začnú... Rýchlo musíme sa niekde... Rýchlo... Ja nemôžem ani letieť. Takto nejako vypadá panačík na Minecrafte. To rýchlo osvetlím. Tak sa mi tu nespawnujú. No, dúfam. Čakajte, ja si idem kúknúť. To mi načíta. No a už mesiac vychádza slnko. Už vlastne zapadá, už vlastne ani nie. Vidíte? Akurát sa tu spawnul kostlivec. No, za chvíľku to tu začne. Oni vlastne, ako náhle budete mať deň, tak oni vlastne začnú horieť. Takže ja sa pozriem, koľko už máme natočené. A hneď som späť. Takže máme už okolo 9 minút. Takže ja si myslím, že už by sme mohli začať ten náš dom robiť. Takže vytvoríme si pár takto. Alebo takto. Ja si dom spravím asi tu. Teda môj dom bude tady. Tu. Myslím si, že to je celkom pekné miesto. Vlastne, lagy chytám, ospravedlňujem sa zase. Mám tu vlastne jednu prístupovú cestu tu. Ja si teraz zmenším ešte trocha, aby mi to ešte menej lagovalo. Takže... Alebo nie, ja si to nespravím. Ako vidíte, je tuto dole, čo mám na... No vlastne vy to nevidíte. Vám sa budú míňať akože také tie stehienka, čo máte vedľa toho tých srdiečok. A to vlastne znamená, či ste hladní alebo nie. Takže najlepšie by bolo, keby sa niečo najete. Napríklad zabijete nejaké to prasa, alebo čo si takto z toho vám čo si povypať.